Ja ti povila, že problém je u svíčky. Ja som ti povedal, aby si bola ticho a nechala ma pracovať. Prívodné palivo je v poriadku. Pozri sa, táto hadička je priesvitná na to, aby si videl dnu. Benzín je čirý, to znamená, že je to v poriadku. Ale to neplatí vždy. No ale väčšinou áno. Vieš čo, nemontuj sa mi do toho, dobre? Ty si policajtka, ja som automechanik. A ešte som k tomu aj dobrá policajtka. Hovoria to všetci kolegovia. A o mne hovoria, že som dobrý mechanik. Ešte, že ťa nevidia teraz. Prosím ťa, môžeš vypadnúť? Nie. Sľúbila som Mišovi, že ti pomôžem. Lenže nepomáhaš. Boňa, neslúchaš. Som ti povedala, že má skontrolovať sviečku. Vieš čo, dobre, prosím. Očisti ju, vráť ju naspäť. A ja sa s tebou stavím, stavím sa s tebou o hocičo, že to nie je v tej sviečke. No, dobrý. Môžeme sa staviť ty? A stavíme sa o pivo. O 3 piva. Dobrý. Dobre? Fajn, platí. No. A keď prídeme do baru, tak pred všetkými a nahlas povieš, že som mala pravdu. Prehrala si. No keď myslíš. OK. Čo je? Pozývaš?